Dobré ráno, priatelia! Ako sa máte? Dobré! Bol to zlý deň. Môžeme to posteli a začať znovu. Prosím. Som nenedrvel dnes. Či starte sa vyžiať aj u na športokov? Zlí športokovi. Zlí športokovi. Wow! What was with the tippy tap? Zuzka zle. Veľmi zle. Zuzka nie polivel a Kvete. Lepsie. Lepsie, Kvete. OK, čas do posteli. Prvý komentár. OK. Mein Fender hovorí, great video. Apple earpods are best. Dobre. Adam Fridge is your besta. Super! Prvý komentár. I love your vids. Dakujem. Ešte také 2-3 roky a bude to totally awesome, hovorí Tomáš Puga. Nie 2-3. 23? Áno. A jednu. Nažraný medveď. Šéfko? Á, šéfko. Nie link. Boss. Áno. Mi boss. OK. Uvidíme sa zajtra. Sladké snicky a dobrú noc. Útorok povolt. Čaute.